čo robí? Pláňu klice. Pane Bože, my tu všetci zomrieme. Zdravíčko. Vy ste kresenia? Jak remeň, oče. Tak prečo potom zdravíte sluhu Božieho zdravíčko? Tvorí mi tepeň. Čo si robil s klincami v lese? Máme vás. Kuchar, zober si toho malého. To sa nebude Zorke páčiť. Čo tu robíš, ty žandárske hovedo? Hranica. V pondelok o 20:40 na Jojke.